víruse H1N1 vedeli už naši komunistickí funkcionári. Na procese s drogovým kuriérom sa bude hovoriť jazykom Igbo. Na Slovensku žije len 8-ročný klavírny supertalent. Sledujete noviny. Hlavnú spravodajskú reláciu televízie JOJ. Dobrý večer, aj dnes o 7:30 sú tu noviny z domova aj zo sveta. Dobrý večer. Na Slovensko pricestovala medzinárodná expedícia, ktorú len tak hoci kde nestretnete. Momentálne sa pohybuje v našich lesoch, kde počíta vlky, rysy a medvede. Tieto šelmy už vo veľkej časti Európy vyhynuli. Z expedície Biela divočina sa nám prihlásila Rasťo Ekert. Zistiť skutočný počet zvierat je veľmi dôležité, lebo od nich sa odvíja odstrel alebo ochrana. Poľovníci tvrdia, že na Slovensku žije až 1500 vlkov a ochranári hovoria iba o 150 jedincoch. Poľovníci vravia, že je treba viac loviť. Niektorí ochranári zase je ich primálo, že by mali byť celoročné chránení. Tu pod Kriváňom loví 7-členná vlčia svorka a dokonca je tu medveď, ktorý nespí a túla sa po okolí. Dávajte si pozor, lebo taďalto chodí medveď. Pohybujeme sa v divočine, kde teraz v zime človeka len ťažko nájdete. Nachádzame rysiu stopu, ale po vlkoch ani pamiatky. Vidieť naživo vlka alebo rysa je asi obrovitánske šťastie, je to možno zážitok na celý život. Ale o niečo jednoduchšie je to so stopami, hlavne tam, kde teda človek vie, že by mohli byť tí vlci, alebo predpokladá, že by mohli byť. Ale aj tak to není veľmi jednoduché, človek musí strašne dlho a veľa chodiť. Každá stopa sa podrobne vyhodnocuje, zbiera sa trus a moč zvierat. Ešte aj chlpy, vlastne, z ktorých sa potom robí následne DNA analýza, aby bolo vidieť, že ktorá konkrétna svorka zvierat je na ktorom mieste. Vlci prebehnú za noc aj 50 kilometrov a preto len ťažko zistiť ich skutočný počet. Povolený ročný odstrel je 150 kusov. Ak by mali ochranári pravdu, tak je to celá populácia vlkov na Slovensku. Členovia expedície budú pracovať až do konca februára a veria, že sa im podarí zistiť, koľko týchto šeliem na Slovensku naozaj žije. Z expedície Biela divočina Rastislav Ekert, televízia JOJ.